vôbec. Bejti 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 vôbec, aké tepo ešte teho ňula. Bejti vôbec, aké tepo ešte teho ňula. Aj tak sa malovalo, aj tak sa malovalo. Bejti, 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 bejti. Aj tak sa malovalo, aj tak sa malovalo. Aj tak sa malovalo, aj tak sa malovalo. Aj tak sa malovalo, aj tak sa malovalo. Aj tak sa malovalo, šeke šeke rad cibula. Bejti vôbec, aké tepo ešte teho ňula. Chápeš? Chápeš? Bejti vôbec, aké tepo ešte teho ňula. Bejti, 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 bejti. Ten najhorší z hry. Raz, dva. Prežili sme riešenie, yeah. Tak chápeš, aj tak sa chápeš, chápeš. Ďakujem. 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 Ďakujem.